Hola amigos, vítajte u nášho prvého dielu z nášho Minecraft multiplayeru. Je tu so mnou aj ľudia. A rozhodli sme sa, že vám natočíme Let's Play. Poďme sa za mnou. Vyzerám ako poník, ktorý má pláštik. Vidíte? Pláštik. Aha, dobre. Typ je to vadí na týchto FPS-ka. Ty a ten tvoj dážnik, pláštik, čo to je? Dobre, počkaj, ja si iba Rýb. urobím niečo vo fraxe. Tak, tuto, dobre. OK, môžeme ísť naťažiť nejaké drevo. Teraz neviem, či je tu nejak ohraničené, že spawn alebo niečo, ale to nevadí. Tak. Diely by mohli mať podľa mňa nejaké... Zobrala som ti drevo. Diely by mohli mať nejaké 10 minút. No tak fajn. Dobre. Každopádne Pobehne to rýchlo. tu máme server, na ktorom budeme hrať. Budeme hrať normálne, nebudeme hrať tak, že máme VIP a môžeme lietať, ale je proste klasický Minecraft. Ty ťažíš hociaké dreva? Nie, ona, prezové, biele. Aha, dedina. Našla som dedinu. Pod za mnou. Ja som stišil toľko. Kde si? Pod za mnou. Našla som dedinu. Ešte neviem, či tam niekto bol, ale iba som sa pozrela a dedina. Kočiatko, vás. Nevadí, ale môžeme sa nastavovať. No. Zde máš. Vítaj, Barol.sk v osade. Vlastník je papa. Papa, Počkať. kde si? My si vieme urobiť vlastnú osadu. Tak iba otázka, no nezabí sa to. Dobre, mohli by sme, no, každopádne ideme nám hrať. Opúšťame sa dá. Tam je nejaká krava. Oný. Crafting table. Musíme zabrať. Aha. Tam rastú sugarcane, ja som mala teraz lag. Aspoň nebudeme musieť vyrábať. Tak, keď mám crafting. Idem za kravinkou. Tu vidím sugarcane. Tam mám veľa sugarcane a... No dobré, už ideme normálne. Ježiš, ja mám zapnutý tu many items. Prepačte, ja to myslím. Tak. Tu many items. Je to nejaký warpy. Warp enchant, warp event, warp príroda, warp shop, warp survival, warp survival. Warpujte do survival. Dobre, to je nič. TPA, ľudia, 10.1. Chyba, hráč nenalezem. TP, iba TP stačí dávať, alebo TPA. Neviem, ja som dala TPA. Tu máš povolený týka TPA ľudia. Žádu poveslaná hráči. Ľudia. Dobre, ja budem musieť stále sledovať, koľko natáčame. Natáčame 4 minúty. Postavíme si dom niekde tuto, na tejto ploche. Je to také. Počkaj, zabíjam králi. Ja som položil na crafting a vyrobím tyčky. A môžeme vyrobiť asi aj tom. Vyrobím 2 kompáče, môžeme sa žiť. Počkaj, zoberiem. Toto všechno. To je... Tak. Vyrobím asi aj drevený meč, aby sa ti lepšie zabíjalo. Bambus. To je sugarcane. Takže je to... No, bambus. To má žiadny. To není bambus. U mne. Ja mám 12 podľa seba bambusov.
Ja mám 10. Chudák, táto krava sa bugla zľava vonov. Ja všetky zabijem, takže tu máš jedno. U mňa. Ja ich zabijem. Ďalší sugarcane. Šoka. No Už dobre, ráno som nemal nič cukrové. už by sme podľa mňa mohli ísť. Dobre. Že nikam. Ja som tu sem, dobre. Dobre. Neviem, kam som teraz... Počkaj, ja si nájdem, kde tam položila ten hodný krafťák. Už ho vidím, dobre. Tak ja ti poď pri crafting, keď ho nájdeš. Ja idem zatiaľ kopať. Kľudne vykop aj hlinu wooden pickaxom, aby sa rýchlejšie ten wooden pickaxe vynul. Lebo nenávidím wooden pickaxe. Tuto budeme mať dom, kde si dala ono? Áno, tam by sme sa mohli posunúť. Môžem začať? Ja rada stavať. Ale ja mám len wooden pickaxe, ktorý som našla železo. Ešte nestaváme nič, ešte si musíme nájsť veľa surovín a tento prvý diel asi nebudeme ešte stavať dom až nejakú do druhú epizódu. Dobre, ja už kopem. Ale dúfam, že diváci niečo vidia, lebo... Pardon. Potom neviem čo. Dám to na kanál ja, alebo ty? Ty. Dobre. Inak pamätáš, že sme sa dohodli na nejakom channeli, ale ja už nepamätám ani mená asi. Minecraft A myslíš, že áno? Minecraft Girls to bolo, počkaj, nepísala som to nahore. Tam narazíš potom na železo. Ty si začala stavať. Počkaj, normálne ti viem vytvoriť čest. To na schvál, aby som mohla. Aha, ty si to urobila, som mohla, tak stoj. Vytvorím si sekerku. Tu asi je 3 kapitátor. Takže sa spozriem, koľko nahrávame. 7:33. Čo, už je toľko hodín? Koľko natáčame? Tak. OK, vyrobím pec a vyrobím si aj kamenný klom a pôjdem vyťažiť to železo. Dúfam, že na tom videu zase neviem počuť, ako on... Počkaj, ty si dávala cenu Diffy? Alebo? Neviem, 3 bodky. Čo si písala, aby som mohla otvoriť tú častu? Nič. Dobre, tak skôr otvoriť tú pec. Na čo som vyrobila dve? Ešte som vedela. Prebo. Chcela som vyrobiť, nevadí, aspoň jedna pôjde tebe. Tak. Tu máš. Čo pôjde mne? No, sekerka, díky. Mining skill. Je tu dosť železa, až úplne mega 6. Podľa mňa by sme tento diel mohli potom ukončiť tak, že vytvoríme si, že necháme vypiecť to železo a vytvoríme si nástroje železné, aspoň nejaké nám pôjdu. Ale ja idem asi vypiecať nejaké jedlo, lebo som hladná. Asi vytvorím ďalšiu pec. V jednej sa budú vypalovať jak sa to volá? V jednej sa budú vypalovať suroviny a druhé jedlo. Tak. Ale dobré je, že ani moc nehráme už a už máme Iron Ignot, takže vyrobím lopatky. Aha, tak vypekám, ale tak si daj.
peci. V peci, v druhej. V druhej peci. Dobre. Ježiš. Aj ja som nechal tiež hlavne. Máš jedno, ja mám jedno. Koľko máš ešte hlavu? Dobre, už som si zahnala. Dobre. Dám Dobre, tam tu ešte máš meso. toto jedno. Šup. To pre teba. Ďakujem. A čo ešte? Takže dám To paťka. Takže určite vyrobím asi ešte aj krompáče. A ostalo mi... Vyrobila som na jeden krompáč, no ale dám ho tebe a ja budem mať stempitex. Díky. Dobre. Tak. Ak sa vám tento náš kratočký diel páčil, mohli by ste dať like. Ak sa nepáčilo, dajte dislike a napíšte nám, prečo sa vám nepáčilo. A my to zlepšíme. potešíte nás odberní, komentní a teda. Skúsim nájsť tie staré info z toho kanálu Minecraft Girls a to bude všetko, takže Lugia s vami rozlúči a ja to stopnem. Ahojte.